aj spievam rád jedine len dnes a vám, že nám túto pesničku hrám. Mám výraznú chuť len na vás, ženi, na bosk vymámený, týždne strádaný. Mám citu dosť a slušnú odvahu spievať vám a ľúbiť vás. Máme chvíle času vnímať ženskú krásu, blízko sedieť vedľa vás. Pôvab sveta krásy máva, hebké vlasy svet je stále. V roku 1930 bola spustená časť spoločenská dvorana, tá jedálenská časť, a v roku 1943 bola dokončená kúpeľný dom Palác. A dnes od toho času sa tu začala stavať akurát jeden veľký kúpeľný dom uprostred parku, ktorý je len torzo dodnes nedostávané. Hyzí to celý ráz kúpeľom. Čo je pozitívne, bolo tu prírodné kúpalisko vonkajšie s normálnou vodou a to dodnes funguje. Také síce archaické, ale je to stále ešte veľmi, veľmi dobré. A v čom vidíš problém? Tak ťažko sa na niečo vyhovárať, pretože ako socializme to profitovalo a prosperovalo, tak neviem prečo týchto zmenených podmienkach to nemôže vychádzať. To musí vychádzať, že bola tu nepodarená privatizácia, ktorá sa rôznym spôsobom naťahovala, dodnes sa naťahuje vlastne. Všetko chátrajú budovy, chátra ten park, nádherná architektúra parková, tu bola taká úprava pred tou kúpeľným domom Palác, že to dnes udivuje mnohých ľudí. Ak to vtedy dokázal ten architekt odhadnúť, ako to bude, keď sa to rozrastie. Dodnes to funguje a je to dobré. Je pravda, že tu bola, kedy sa liečilo 1200 ľudí a dneska je tu nejakých 250. No je to možné, pretože tu boli kúpeľné domy, ktoré sú už dneska opustené a chátrajú. Však to sú také kapacity, odhadujem okolo 200-300 kapacita a tie sú prázdne. Takže už funguje len to balast. A vtedy, keď stavili tú novú budovu kúpeľného domu, ktorí vlastne už nedobre odhadli celú situáciu, pretože bolo by to nad limit. Už by nebola stačila tá liečebná voda na tieto procedúry pre také množstvo pacientov. Túto pieseň hrám a hneď aj spievam rád jedine len dnes a vám, že nám túto pesničku hrám. Je na chodníčku tráva vysoká, mne a skupina slúbila, dievčina podroboká. Raz na tom chodníčku trávu pokosí. A skúste povedať, čo po večeroch, kultúra a tak. No tak ak sú tu nejaké akcie, tak nie je to absolútne spropagované a je tu pár ľudí, čo ja viem, 5, 3 alebo tak. Kultúrna sa vôbec neukáže. Takže, čo bolo pekné, to bolo v nedeľu, že bola tu tá výchovka a tie ľudové pesničky. To bolo pekné, no ale ináč tu na nič takého nie je. Skrytý v sebe má.
som na Sliači ako kúpeľný host nebol nikdy. Napriek tomu, že som pochodil Bojnice, Dudince, Kováčovu, ale bol som tu s rodičmi ako malé dieťa, hneď po druhej svetovej vojne, 3 roky po otvorení kúpeľného domu Palác. A viem, ako sa vyjadrovali skúsení kúpeľníci, ktorí pochodili všetky české kúpele, renomované, všetky európske, stredoeurópske kúpele a povedali, že krajšie kúpele ešte nevideli v tom čase. Bolo to naozaj po každej stránke liečivá voda, prírodné prostredie, krásna architektúra, parková úprava, zeleň, výborný vzduch, dobré spojenie dopravné, železničné aj cestné. Ako ich vnímaš teraz, súčasne? Dnes je to strašný úpadok, pretože tento skvost dokázali úplne znehodnotiť. Je to škoda, pretože majú všetky predpoklady, aby to pokračovali, pretože za hlbokého socializmu si pamätám, že tu chodili stovky ľudí, ktorí sa nedali srdce operovať, ktorí tu chodili na doliečenie po infarte myokardu a poznám desiatky svojich priateľov, ktorí tu boli, odchádzali nadšení, spokojní s tým, ako sa im tá situácia zdravotná vyriešila. Čo hovoríš na to, že sa tu fajčí všade? A tak to vtedy bolo úplne tabu a to bolo vtedy úplne výnimka, že v celom areáli kúpeľov sa nefajčilo, sa to aj dodržovalo prísne. A tu na každom kroku cítim cigaretový dym. Či na prírodnom kúpalisku vonku, alebo na prechádzke, na promenáde, to je normálne. Hovoria, že v celom areáli sa nemá fajčiť. A keď som prišla do ambulancie, tak cítila som dym z cigariet. Vnímaš toto prostredie aj cez kultúru? Je tu nejaký život? No, bola, kedy boli známe kultúrne letá sliacké, kde chodila Bystrica aj Zvolenca ako spoločensky uplatniť. Dnes už som tu nešiel na tie dýchovky, ktoré sem tam nejaké sú. Je to potratové. No, pred niekoľkými dňami som sa vrátil už z druhého pobytu kúpeľov Sliač. Naozaj musím povedať neskutočne nádherné prostredie, ktoré tam je pacientovi k dispozícii. Naozaj oáza, nádhera, vzduch úžasný. No, v samotných kúpeľoch žiaľ je to tak, že život existuje len v hlavnom centrálnom dome, to znamená Palác. Tam má zhruba tých 250 lôžok a to bolo ako tak plné. Samotné procedúry sú povedzme na dobrej úrovni, ale treba povedať, že tam je najcennejšia voda a zloženie tejto vody sa vyskytuje iba na 4 miestach na svete. To znamená, že kúpele majú obrovský predpoklad stať sa kúpeľami jednak tými, ktorými už boli, ale ktorými by mohli byť teda svetovými špičkovými kúpeľami. Čiže týmto príspevkom nechcem ubiť, dodúpať kúpele Sliač, naopak majú obrovskú perspektívu. Treba ich zobudiť, tých ľudí, ktorí sú zodpovední za prevádzku a myslím si, že aj to, po tej kultúrnej stránke, to, čo tam bolo, malo celkom solidnú úroveň, ale má to samozrejme tie problémy, že napíše sa to do kalendára, že každý deň je niečo a napíše sa to aj do veľkého plagátu, každý to môže čítať, samozrejme, lenže tých odkazov a tých všelijakých vývesiek je tam desiatky. Človek, aby čítal od rána do poobedia a stále nebol zorientovaný, pretože mnohokrát, čo je slabinou toho celého, tej prevádzky, je krásne počasie a program sa koná v nejakej polozatuchnutej miestnosti, kde naozaj príde tých 5, 3, 5, 6. Počas môjho obdobia liečenia tam boli neskutočne
vydarené podujatia, napríklad prišli tam astronómovia aj s aparatúrou, jednak mali fundovanú prednášku, ale potom vonku sme pozerali Saturn a Mesiac cez ďalekohľad. Neskutočne dobrá vec, ale 5 ľudí prišlo na túto akciu. Čo je najkardinálnejší problém celých kúpeľov? V celom areáli smrdí močka, to znamená tabak. To sa musí jednoznačne zakázať. Ono to je síce na tabuľke a nerešpektuje sa. No a ešte raz opakujem. Veľmi dobré podujatia, ale vonku na terase je 80 ľudí, ktorí teda pijú víno, alebo čo už potrebujú, chcú, ale za dverami, za oknami hrá niekto a oni ani o tom nevedia. Namiesto toho, aby teda sa otvorili dvere aspoň, alebo teda však vonku, tá terasa je veľká, tak to vyťahnem celú tú akciu von a medzi ľuďmi ten človek môže účinkovať. Tanečným večierkom, teda k zábavám. Vonku je krásne, je leto, vrchol sezóny, ale tancuje sa vo vnútri v nejakej sále. Tak ešte keď sa tancuje, povedzme, v tej veľkej, viacúčelovej, krásnej, nádhernej, dajme tomu, ale samozrejme nie je tam klíma, takže keď vonku je 38, tak vnútri je 48 stupňov, tak to je nezmysel. A potom tá terasa je veľká, priestranná, nádherná, vzdušná, spojená s nádhernou scenériou. A prečo tam sa nehrá, prečo tam sa netancuje? No tak druhá vec, ak nie sú peniaze na kultúru a ak nevieme tam doniesť viac kapiel živých, no tak je predsa dnes veľmi jednoduchá vec. Teda zoberú sa hotové DVDčka a donesie sa tam prístroj, na ktorom možno aj zarábať. Čo ja viem, hodí sa tam euro a bude to hrať 10 minút do tanca. Ale to podstatné je to, čo už naznačila jedna z tých pacientok, že kultúra nemôže si čiarkať do notesa a že má podujatie a spraví z toho pekný plagát. Ona musí prísť medzi tých ľudí a robiť tú aktivitu, trošku ich zobudiť, nalákať, povedať niečo o tom podujatí. To je asi tak všetko. Naozaj kúpele Sliač majú perspektívu takú, že si myslím, keby to zobral do rúk jeden seriózny, aktívny človek, srdcom, dušou a myslou obchodník, tak z týchto kúpeľov musí urobiť za 3, 4, 5 rokov kúpele svetového mena, kúpele ako špičku Európy a možno aj sveta.